Na prieskumnej misii. Nepreskúmaný ostrov? Objavia celkom nový svet. Ostrov Lebiek. Do dnešných dní ho nikto nepreskúmal. Svet, do ktorého nepatria. Dejopisa. A teraz mi vyklopíte úplne všetko, o čom neviem. Oblúdy existujú. Keď sa z obrovského objavu... Je to niečo hrozné. To je toho hrozného veľa. ...stane obrovská hrozba. Diabli spia pod nami. Vyliezajú z hlbín cez diery. Majú jediný cieľ. Prežiť. Musíme odtiaľto zmiznúť! Bežte! Sledujte slovenskú premiéru veľkolepého akčného dobrodružstva Kong. Ostrov Lebiek. V sobotu o 20:30 v Megakine Markíza.